ako mamička. A vy aj deň matiek oslavujete? Nie, to je vážne ako... Takže vidíte do tej ambulancie, tam príde, tam máte kávu na stole. Kávu pije. Takže bude to... Kávo. Kávo pič. Čože? Kávo pič. Poďme ďalej. Len, aby to neprasklo. Neskoro. To je indícia. Michal, začínaš? Určite žena. Ako si to vedel? Pretože ženy v hľadisku sa takmer neozvali. Je to žena, ktorá pôsobí na Slovensku? Nie. A je to žena, ktorá pôsobí nie na Slovensku. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.